Každý pozná Tatry, pasú sa tam ovce, ale teraz poznáš Soše Matejovce. Túto našu školu voláme skrátka Soše. A každý z vás, kto chce študovať tu môže. Je to super škola, tu nie je nikdy nuda. Ak neveríš, pýtaj sa môjho brata Ruda. Táto stredná škola Soše Matejovce je stvorená pre teba, ak nechceš pásť ovce. Spravíme tu z teba mechatronika, to iste ocení Lenka aj Monika. Študuje sa tu odbor elektromechanik a to je veľký čávo, na toho nemá nik. Je to super škola, tu nie je nikdy nuda. Ak neveríš, pýtaj sa môjho brata Ruda. Táto stredná škola Soše Matejovce je stvorená pre teba, ak nechceš pásť ovce.